Takže čau, tu je Roman zo Scandinavian Study a v nasledujúcom videu by som vám chcel predstaviť naše partnerské školy z Anglicka. Ako isto viete, Scandinavian Study sprostredkuje štúdium pre slovenských a českých študentov zhruba 10 rokov. Začali sme s Dánskom, pridali sme neskôr ďalšie škandinávské školy zo Švédska, potom sme pridali Holandsko, mali sme v ponuke Norsko a posledné 3 roky sa špecializujeme na Anglicko a Wales. Máme zhruba 10 prestížnych škôl z Anglicka v ponuke a dve z Walesu. V tomto videu by som vám chcel predstaviť partnerskú školu University of Sunderland. Je to náš partner už od začiatku, ako sme začali s Anglickom robiť. Sídlia na severovýchode Anglicka, je to veľmi zodpovedný partner, jednoducho sa s nimi komunikuje. A v posledných rokoch sme tam mali cez 30 prijatých študentov. Dokonca tam boli medzi nimi študenti prijatí, ktorí už študovali predtým v Dánsku a rozhodli sa potom či už na TOPAP, čo je tretí stupeň bakalárskeho štúdia, alebo na magistri študovať v Anglicku a veľmi si pochvalujú. Táto prezentácia, skôr sa to budem snažiť tak rýchlo nejak prejsť, vždy budete mať šancu si text zastaviť alebo video si zastaviť a prečítate si texty. Nechcem ich hovoriť všetky naspamäť, čo si môžete prečítať. Veľkým benefitom University of Sunderland je, takisto ako celej Británii, že je to ostrovný štát a nachádza sa teda pri mori. Pre veľa z vás to bude určite zážitok žiť a študovať v prímorskej oblasti. Sunderland je jedno z najväčších miest na severovýchode Anglicka, má takmer 300 tisíc obyvateľov. Hneď nad ním severne sa nachádza mesto Newcastle, ktoré je známe pre svoj nočný život. Možno to bude jednou z cieľovou stanicou vašich voľnočasových aktivít. A takisto nad Newcastlom, zhruba 45 minút, už začína Škótsko. Všetci, čo máte radi prírodu, more, hiking, alebo prechádzky v horách, alebo nejaké túry v Škótsku, na to bude určite príležitosť. Do Sunderlandu sa dá dostať priamo leteckým spojením, či už z Viedne, z Bratislavy, alebo možno ešte z Krakova. Viem, že tam lieta Ryanair, alebo si pozriete potom už priamo z tej ktorej destinácie. Dá sa tam dostať takisto vlakom, priamo z Londýna cez mesto York. Cesta trvá zhruba 4 hodiny plus minus. Buď pôjdete teda priamo lietadlom alebo vlakom. University of Sunderland, univerzita sa profiluje nejakými výhodami pre študentov. Jedno z nich je napríklad bezpečie na kampuse. Kampus stráži 24-hodinová strážna služba. Je jednou z najbezpečnejších podľa štatistík univerzít v Anglicku a vo Walese. Oproti Londýne je tam oveľa nižšia kriminalita a takisto sú tam nižšie náklady, či už na ubytovanie, alebo stravu, alebo proste nejaké výdavky, ktoré budete mať okolo. Čo sa týka ubytovania, 4 nádherné budovy v meste Sunderland, a takisto University of Sunderland má kampus priamo v Londýne, čiže všetci, ktorí máte radi kozmopolitný život, nevadia vám vyššie náklady v Londýne, k čomu sú priamo úmerné napríklad aj mzdy. Dá sa ubytovať priamo v univerzitnom prostredí aj v Londýne. A za posledné 2 roky investovali v Sunderlande 130 miliónov libier, či už do infraštruktúry, ľudských zdrojov alebo vybavenia univerzity, čo sú fantastické sumy oproti napríklad investíciám, ktoré fungujú na Slovensku. Ďalšou z veľkou výhodou, napríklad oproti Dánsku, ktoré robíme, sú pracovné príležitosti. Keďže v Británii je hlavným jazykom angličtina, nebudete mať problém si nájsť rôznu prácu, napríklad v kancelárii, za banke, v bare, proste všetko možné. Napríklad v Dánsku je to limitované tým, že hlavný jazyk je dánčina. Všetky tieto práce sú skôr menej kvalifikované ako roznášanie novín, pomocná sila v kuchyni a podobne. Na Sunderlande ponúkajú skoro 100 bakalárskych odborov a skoro 60 magisterských odborov, čiže určite je z čoho si vybrať, stačí nás kontaktovať na skandinavianstudy.sk. Tento slide možno si teraz zastavíte, sú to nejaké univerzitné úspechy. Univerzita patrí medzi najlepšie na severovýchode v 6 predmetoch, vrátane účtovníctva, financií, módy, textilu a sociológie. Univerzita má 5 hlavných kampusov, tiež to Faculty of Health,
health, arts, business, education, engineering and advanced manufacturing, and faculty of computer science. Tu sú všetky fakulty vypísané. Ak vás zaujíma nejaký odbor, alebo budete mať aspoň oblasť, v ktorej by ste možno pracovali, vieme vám s týmto pomôcť, vieme vám poradiť, ktorý odbor by bol pre vás najvhodnejší, vieme vám poslať silaby odborov. Stačí nás kontaktovať a dostaneme sa presne k odboru, ktorý vám bude ušitý na mieru. Predmety na anglických školách sú to veľké školy, kde študujú tisíce študentov. Nebudem vyčítavať všetky, pre slovenských študentov sú aj také atraktívnejšie určite business and management odbory, dizajnové odbory, viem, že mali sme pár študentov na anglický jazyk, na psychológiu a veľa ľudí chce studovať takisto cestovný ruch. Každá univerzita v Anglicku ponúka nejaké štipendia. O tieto štipendia treba požiadať ešte pred nastúpením na školu. Vieme vám s tým pomôcť. Tu na konkrétne na tomto slajde je 6. Čo znamená každé štipendium, alebo pre koho to je, si môžete prečítať sami, keď si stopnete toto video. University of Sunderland má viac campusov. Toto je tzv. River Campus, ktorý sa nachádza v zátoke. Jeden z 5 campusov v UK. Môžete tam nájsť odbory ako Business and Law, Applied Sciences, Education and Society and Media Department. Ďalší campus, tzv. City Campus v strede mesta. Toto je campus v Londýne pri rieke Temža. Sú to fantastické budovy a ja osobne závidím, že som všetkým študentom, ktorí idú do Anglicka, a rád by som si to s nimi možno vymenil. Každá škola v Anglicku ponúka svoje vlastné ubytovanie alebo môžete bývať individuálne. Ponúka buď jednolôžkové izby s kúpeľňou, všade aj zariadená kuchyňa, buď priamo u vás na izbe alebo spoločné zdieľané. Takisto je tam zdieľaná pracovňa, internet, fitness. Závisí od vašej finančnej situácie, či chcete bývať na internete, či chcete bývať na jednolôžkovej izbe, šerovanom ubytovaní, alebo si nájdete ubytovanie individuálne. Ďalšia veľká vec na školách v Anglicku je, že aktívne idú študentom naproti aj s mimoškolskými aktivitami. V prvých 2 týždňoch prídu na škole tzv. Societies, čo sú zájmové krúžky a takisto aj sport clubs. Na škole Sunderland sa môžete prihlásiť do týchto možných všetkých kurzov, čiže určite budete mať vyplnený čas aj mimo školy. Toto sú spomínané societies, to sú zájmové krúžky, ktoré sa venujú niečomu konkrétnemu, či už chcete hrať počítačové hry, alebo ste zameraný na biznis. Určite budete mať kam sa zaradiť. Takto nejak vyzerá Sunderland, ako som spomínal. Je to primory, je to historické mesto, industriálne mesto, Londýn. A v nasledujúcom slajde by som vám chcel ukázať nejaké linky, ktoré keď si stopnete, môžete sa tam všade buď si tie stránky lajknúť, alebo si prezrieť ďalšie videá, či už je to YouTube, keď si tam dáte Sunderland University, to je ich Facebook. A takisto veľmi radi si môžete s nami dohodnúť stretnutie, alebo telefonát, alebo Skype, alebo prednášku priamo na vašej škole. Stačí mi napísať na roman@skandinavianstudy.sk alebo ísť na stránku skandinavianstudy.sk a vyplniť nám krátučký formulár, ktorý nájdete v sekcii s kontaktami a my sa vám ozveme. Veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Keď vás či už škola University of Sunderland zaujala alebo nejaká iná škola v Anglicku, v Dánsku, v Holandsku, sme vám k dispozícii a veľmi radi spravíme čokoľvek pre vaše prijatie, stačí sa nám ozvať. Veľmi pekne ďakujem za sledovanie a prajem krásny deň.